tomto videu sa budeme baviť o odvahe, ktorá planéta, ktoré znamenie zodpovedá tejto vlastnosti. Aké prvky horoskopu prevládajú u odvážnych ľudí. Je vcelku známe, že lev symbolizuje odvahu. A v horoskope máme znamenie leva a v levovi vládne slnko. Očakávali by sme teda, že u odvážnych ľudí bude nejakým spôsobom hrať rolu slnko a znamenie leva. Prvý dom v horoskope zodpovedá povahe. To znamená, že ak bude slnko v prvom dome, tak sa zvyšuje šanca, že ten človek bude odvážny. Ďalšia možnosť je, že slnko vládne prvému domu, a to je v tom prípade, ak je ascendent v znamení leva. A slnko v znamení leva by tiež malo posilniť odvahu. Ale aby to nebola len teória, tak som to otestoval na vzorke ľudí z databázy astro.com, čiže som vybral kategóriu odvážnych ľudí. V tejto vzorke je 95 ľudí, čo je pomerne malá vzorka, ale vždy je lepšie mať niečo ako nič. Tu vidíme zastúpenie planét v prvom dome u týchto ľudí. Čiže percentá ukazujú odchýlku od priemeru. A ako vidíme, slnko má 97% kladnú odchýlku. To znamená, že v skupine odvážnych ľudí nájdeme o 97% viacej ľudí so slnkom v prvom dome, ako je u priemeru. Ako vidíme, aj Venuša má veľkú odchýlku, ale čo tiež vieme je, že slnko a Venuša sú veľmi blízko seba. To znamená, že sú častokrát v tom istom dome. Použitý bol systém domocelých znamení, to znamená, že planéta je v prvom dome vtedy, keď je v tom istom znamení ako ascendent. Ďalej sa môžeme pozrieť na rozloženie slnka v znameniach. Čiže tu vidíme, že slnko v levovi má kladnú odchýlku. Ďalej, keď sa pozrieme na rozloženie ascendentu, vidíme, že ascendent v levovi je 74% nadpriemer. A tieto dáta ukazujú, že keď už je slnko v prvom dome, v akých znameniach je a či to je nadpriemer alebo podpriemer. A tu môžeme vidieť, že slnko v levovi dominuje. To znamená, že keď je slnko v prvom dome a zároveň v levovi, tak tá odchýlka sa ešte viacej zvýrazňuje. Ľudia, ktorí boli v databáze priradení do kategórie odvážny, sú častokrát vojnoví hrdinovia. Počas druhej svetovej vojny buď skrývali Židov, alebo sa nejakým spôsobom zaslúžili na boisku. Nebolo ťažké nájsť medailu s levom, čiže toto je britská vojnová medaila a tu vidíte aj roky, počas ktorých trvala druhá svetová vojna a tu máte toho leva. Keď sa ešte pozrieme na rozloženie mesiaca v znameniach, tak vidíme, že tiež dominuje mesiac v levovi. Zhrnutie je teda také, že u odvážnych ľudí nachádzame vo väčšej miere mesiac, slnko alebo ascendent v levovi alebo slnko v prvom dome. Ak sa slnko nachádza v prvom dome a zároveň v levovi, je to ešte lepšie. Netreba zabúdať na to, že sa tu bavíme len o časti horoskopu, lenže horoskop má aj ostatné prvky. A tie ostatné prvky môžu tiež ovplyvniť povahu človeka. To znamená, že dajme tomu, nájdete niekoho so slnkom v prvom dome, ale neznamená, že bude naisto odvážny, pretože tam môžu byť iné prvky, ktoré to nejakým spôsobom zmenia.